Chcete hovoriť o svojich pevných, už dohodnutých plánoch do budúcnosti v angličtine? Neurobte chybu a nepoužívajte will na vyjadrenie týchto plánov. Čiže v tomto videu si povieme, ako používať prítomný priebehový čas na vyjadrenie pevných plánov do budúcna. OK, tak začneme teóriou. Ak chcete hovoriť o plánoch do budúcna, ktoré už máte viac menej napevno dohodnuté, tak skúste namiesto toho will používať prítomný priebehový čas, present continuous. S ním ste už určite sa stretli, a to v situáciách, keď hovoríte o niečom, čo sa deje práve teraz. Napríklad I'm speaking right now, I am standing right now, I am talking to my friend right now. Čiže niečo, čo sa deje práve teraz, alebo možno v tejto dobe, v týchto dňoch. Na to takisto používame prítomný priebehový čas, present continuous. No ale ďalšie použitie tohto času je práve na tieto viac menej pevné plány do budúcna, do krátkej budúcnosti. Čiže štruktúra vám určite je už známa. Potrebujeme použiť pomocné sloveso am, is alebo are, plus sloveso v ingovej forme, tzv. Gerundium. Napríklad, we're flying to Dublin next Thursday. Budúci štvrtok letíme do Dublinu. Nebolo by správne povedať we will fly to Dublin. Okay? Je to napevno dohodnutá vec, respektíve nejaký plán. Už mám letenku, je to 100%, dá sa povedať, takže I'm flying, alebo we are flying to Dublin next Thursday. Často vieme aj presný čas, kedy sa niečo ide diať, a to už nám má indikovať, že mám použiť ten present continuous. Je tam next Thursday alebo tomorrow at 2 p.m. Čiže keď už vieme presný čas, je to napevno dohodnuté, použijeme present continuous. I'm not working next Monday. I'm taking a day off. Čiže budúci pondelok nerobím, beriem si deň voľna. Tiež to viem napevno alebo určite, takže použijem present continuous. OK, čiže vyvarujte sa používaniu toho will za každým, keď hovoríte o budúcnosti, pretože will je také neurčité. Pre porovnanie, pozrime sa na tieto dve vety. I will meet Anna tomorrow. To znamená, možno sa stretnem s Annou, ale nie je to ešte dohodnuté, nie je to nič isté. Naproti tomu, ak použijem I'm meeting Anna tomorrow, znamená to, že už sme dohodnuté, už vieme presný čas a miesto, kde sa stretneme, takže použijem present continuous. I'm meeting Anna tomorrow. To isté platí pre otázky. Keď sa chcem niekoho opýtať o jeho budúcom pláne, čo plánuje spraviť, tak takisto by som mala použiť ten present continuous. Čiže napríklad, what are you doing this weekend? Čo budeš robiť cez víkend? Trošku neprirodzene by znelo, keby som sa opýtala, what will you do this weekend? Prirodzenou angličtinou by som povedala, what are you doing this weekend? No a človek by mi odpovedal napríklad, I am meeting a couple of friends from uni. Čiže nie I will meet, ale I'm meeting a couple of friends from uni, pretože už o tom vie, že sa s nimi ide stretnúť. Je to dohodnuté. No a ďalšie príklady otázok. Robíš niečo zajtra? Nie will you do anything, ale are you doing anything tomorrow? Present continuous. Stretneme sa o 6. večer. Are we meeting at 6 p.m.? Kam ideš na dovolenku? Where are you going on holiday? Nepýtajte sa where will you go. Je to neprirodzené. Where are you going on holiday? OK, a príde v piatok na party. Is she coming to the party on Friday? Nie will she come, ale is she coming to the party? OK. No a najčastejšie používané slovesá pre vyjadrenie týchto pevných plánov sú slovesá, ktoré hovoria o cestovaní alebo o stretnutiach, o návštevách alebo o iných veciach, ktoré sú už dohodnuté alebo naplánované. A to sú tieto slovesá come, go, meet, see, have, stay. Stay vo význame ostať niekde alebo respektíve byť niekde ubytovaný. Napríklad sa vás môžeme opýtať, kde budeš ubytovaný na dovolenke, čiže where are you staying on your holiday? Where are you staying? Arrive, čiže prísť, leave, odísť, travel, fly, visit. To sú všetko slovesá, s ktorými typicky používame, keď hovoríme o budúcnosti, tento present continuous. Čiže napríklad, we're going out to a pub tonight. Dnes večer ideme do baru.
I'm having lunch with my colleagues tomorrow. Čiže zajtra budem obedovať s mojimi kolegami. My sister's coming this weekend and she's staying with me for a week. Čiže moja sestra príde tento víkend a ostane so mnou celý týždeň. Viem to na 100%, takže určite použiť present continuous. He's meeting his client at 4 p.m. Opäť tu máme presný čas, 4 p.m. Takže nie je dôvod použiť will, ale present continuous. He is meeting somebody. My parents are arriving at 8 tomorrow morning. Opäť tu máme čas, o 8 zajtra ráno, čiže they are arriving. What time are you leaving? O koľkej odchádzaš? Nie what time will you leave, ale what time are you leaving. Toľko z teórie, poďme si to teraz precvičiť. Takže začneme kvízom. V tomto kvíze vyberte správnu možnosť a správny tvar toho prítomného priebehového času v danej vete. What are you doing this evening? Pýtam sa vás teda, čo budete robiť dnes večer. No a vy mi odpoviete takisto tým prítomným priebehovým časom, čiže I am meeting a friend. Nie je to I meeting, nezabudnite na to pomocné sloveso am, is, are, čiže to sloveso be, byť. And I am meeting a friend. Ďalšia veta, čo by ste doplnili? Tu hovoríme o negatíve, teda v zápore. Chcem povedať, neprídem na party. Určite nebolo by správne I won't come to the party. Nie je to veľmi prirodzené. Skúste použiť ten prítomný priebehový, čiže I am not coming to the party. OK. Ďalšia. Čiže opäť prítomný priebehový. I am going to the cinema tonight. She. Tu chceme povedať, že o 10:00 má zubára, my po slovensky by sme to takto prirodzene povedali. A po anglicky používame to sloveso see, nie len vo význame vidieť, akože vidím ťa, I see you, ale aj keď chceme vyjadriť, že sa s niekým ideme stretnúť, respektíve stretávame sa. Čiže I see him every day. Stretávam sa s ním každý deň. A tu takisto idem sa stretnúť so svojím zubárom, respektíve som objednaná u zubára, čiže she is seeing her dentist at 10 a.m. OK, ďalšia veta. Čo by ste vybrali, akú možnosť? Je tam we, čiže musíme povedať are we going out tonight? To znamená, ideme dnes večer von. A teraz otázka o nej, o nejakej žene. Čiže is she coming with us? OK. Tuto máme opäť zápornú vetu. I am not working tomorrow, it's my day off. Čiže zajtra nepracujem, I am not working. Nie I won't work, ale I'm not working. It's my day off. Sarah, tretia osoba, čiže she is starting her new job next week. A teraz tu máme plán do budúcna s we, čiže my, present continuous a musíte sa rozhodnúť, ktorý tvar je správny, možno z týchto dvoch, čo sa týka hláskovania. Je to samozrejme tento, okay? Čiže fly plus ing. We are flying to Spain on Monday. No a posledná otázka. Čiže are they having dinner at 6 p.m.? Večerajú o 6. dneska. OK, super. No a v poslednej časti si skúsime trošku poprekladať slovenské vety do anglických použitím tohto present continuous. Takže preložte otázky a odpovede, ktoré uvidíte na flashkartách. Čo budeš robiť dnes večer? Ako by ste to preložili prirodzenou angličtinou? What are you doing tonight? OK, a odpoveď? Pôjdem nakupovať. Čiže ísť nakupovať je go shopping a potrebujeme to dať do toho prítomného priebehového času, čiže I'm going shopping.
My vlastne meníme len to go. Shopping tam ostáva, nakupovať, ale idem nakupovať, alebo pôjdem nakupovať. Čiže I am going shopping. Nedávate žiadnu predložku to alebo čokoľvek, je to len I'm going shopping. Ďalšia. Čo budeš robiť v nedeľu po obede? Skúste si preložiť. What are you doing on Sunday afternoon? Stretnem sa s kamoškou. Čiže I'm meeting my friend. Čo budeš robiť cez víkend? What are you doing this weekend? Odpoveď. Prídu moji rodičia, tak ich vezmem von. Čiže my parents are coming, so I'm taking them out. Super. Ďalšia otázka. Kedy odchádzaš? Prirodzene sa opýtame when are you leaving? OK. Odchádzam zajtra o 7. I'm leaving tomorrow at 7. Perfect. Kam letíš? Čiže where are you flying? No a odpoveď? Letím do Grécka. I'm flying to Greece. OK. Kedy máme tú schôdzu? When are we having that meeting? Tú schôdzu máme vo štvrtok. We are having the meeting on Thursday. Prídeš? Nezabúdajte nepýtať sa pomocou will you come, ale are you coming? Super. And the answer is jasné, že prídem. Of course I'm coming. Super, tak sme si to precvičili. Ak si to chcete precvičiť sami, kľudne choďte na našu stránku, nájdete si online kurz pre samoukov zadarmo, nižšia úroveň a tam bude present continuous pre pevné plány do budúcna spolu s kvízom aj týmto prekladovým cvičením. Vidíme sa next time.